Takže čaute ľudia u ďalšieho videa z Minecraftu. A dneska to bude video o tom, že si postavím buď nový barák, by som si chcel postavať, alebo nejakú farmu, neviem, ale asi ten barák skôr. Takže ak sa mi video bude páčiť, dajte like a to je asi všetko, nebudem zdržiavať a môžeme ísť asi na to. Takže by som si dneska chcel postaviť nejaký dom. Takže ideme na to, takže 1, 2, 3, 4. Takže takto. Toto to bude stačiť. 1, 2, 3, 4. Podalo to, takže 1, 2, 3, 4. Tak. Jedna, 2, 3, 4. Tak, dobre. Teraz si vykraftím drevo. Čakaj, idem nasekať ešte nejaké to drevo. Tieto stromy sú najlepšie, takže ja chcem tieto stromy. Lebo tieto sú asi najlepšie. Dobre. Takže budem asi potrebovať veľa dreva, takže sa pôjdem asi vyspať a to musím potom dostavať. Tak. Dobre, idem sa ísť spať. Tak. Počkajte. Dobre. Tak. Dodám sem. Dobre, takto. Idem si zobrať ďalšie drevo. Tu dole sú stromy. Tak zoberiem tieto dva stromy a to nám asi ešte nebude stačiť, tak musíme veľa dreva nájsť. No dobre, tu už nevidím taký strom, ale neviem. Tam vzadu je. Idem pre ňoho ešte. Sú ešte dva.
No dobre, to bude stačiť. Teraz ideme hore naspäť. To bude ťažké. Potom musím urobiť most. No dobre, som tu. Idem dostavať ten barák. Tak, to bude stačiť. Dobre, tu bude potom okno. Aj tu. Dobre, takže urobíme si dvere. Jedné dvere. Dvoje, no. Dobre, počkaj, ja ešte tam... Ja urobím ešte podlahu. Urobím... Tak uvidím, čo bude, chcel by som urobiť 100 dielov z tejto sérii Minecraftu, tak dúfam, že ma podporíte a možno to bude stačiť. Yes, rovno to stačilo. Rovno mi aj vyrastol strom, takže mám šťastie. No dobre, môžeme sa aj zase nasťahovať. Ja nemám strechu, to som zabudol na to. Ale to urobíme asi až v druhom diele. Takže... Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like. Dajte mi odber, veľmi mi to pomôže. A vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ. Čau.